Celá galaxia je šokovaná otrasným správaním obyvateľov smiešnej planéty Zem, ktorá sa rúti do záhuby a hrozí, že so sebou stiahne aj nás. Po vzore pozemského porekadla "Kto chce kam, pomôžme mu tam" je tu relácia, ktorá všetko vyrieši skôr, ako to bude neslušné. Vítajte v relácii Plán zachovania. A je to jasné, na poslednom mieste je plán A, na druhom plán C a v hlasovaní najlepšie dopadol plán B.